Takže čaute ľudia, tu je pán Káčer, dneska si dáme ďalšie kolo Bedwars a kus tu nastala zmena skinu, však. No, ale že, počúvaj, to není to. kvôli tomu, Ja viem, počúvaj, že mazal sa ti skin, kvôli tomu, to nie je kvôli tomu, že som si zmenil skin, to je kvôli tomu, že sa jej vymazal skin. OK. Takže ďakujem vám ľudia za 39 odobrateľov. Ani som netočila toto. Mi pred chvíľou vyšlo, alebo neviem kedy. Prišlo video, že 39 odobrateľov či koľko. 39. A Ivan bol prvý, ktorý si to všimol. Mi poslal hneď správu, že gratulujem mi k 39. A za 40... Čo? Ja som presvedčil moju babku a vydala odber. Zoberieme zlato, spadneme dole. Prečo ty uberáš životy, keď spadne? Som sa za 40 odobrateľov stream. Minule to bolo za 50, ale som nechcel čakať. Sebe jedna otázka. Že kedy urobíš face review? Keby si toto bol kusovčí, tak vieš. Keď by si bol kus taký OG fanúšik, tak budeš vedieť, neboj sa. Jak OG, však si bol, kde začal svoj YouTube, keď si začal svoj YouTube kanál? Už dá. Není to tak, že od prvého videa, ja som si zmazal videa veľakrát, už asi 2-krát som si zmazal videa. No počúvaj, že A tam som aj hovoril všetko. Ja som ani nevedel, že máš YouTube kanál, dokým si nepovedal, že ideš urobiť video. Vtedy, keď sme sa prvýkrát, keď som začal točiť na YouTube, vtedy sme sa ešte ani nepoznali sami. Vtedy sme sa ešte nepoznali? Možno, stal sa mi žení. Neviem, 2020 asi som začal. Počas karantény. Neviem. Tí, ktorí sú tu OG, tak vedia. Máš môj. Však ešte nie som pripravený. Počkaj, dám ti tu 8 emeraldov. Že som bol kus dobrý. Osem, také železo. A nechaj ma. A tieto emeraldy ti tu nechám. Čakaj. To je za to, že som ťa napadol, keď si ma ani nebol v pohybe. No, bol si v pohybe. V tej som ešte nesprocesoval, že si tam. Ty úplne, že si stáváš a že haló, ja som tu. Ja som si len išiel po emeraldy, neviem, prečo si už po mne utočil. Tak aj tak som ti také dal. Mňa vždycky zaujíma, že jak máš len dobržení od začiatku je už diamantový armor. Neviem, proste sa dostávam ku tomu a normálne už si zoberiem emeraldy a kúpim si armor. Jednoduché. Ale toho pána Káčera by mi mohol takto, alebo mohol som nájsť taký tlstejší skin. Ale tak to je dobrý. Tlstejší? Taký, lebo toto je taká ženská postava. Dosť. Čo? Sradujem.
Čo? Ale toto je, že toto je ako ženská postava, chápeš? Ja sa sabi, že pán Kačer je taký, že normálny chlapčenský. Ako mohol byť, ale neviem. Mne sa zdá, že asi tá ženská postava sa na ňo hodí viac. Náboje si kúpim. Vlastne ja nemám žiadny náboj. Chcel ísť s tebou do fajtu bez armoru, ni? To je pre teba bolo zlé, keďže už mám štít a polovicu diamantového armoru. Inak už sme boli na tomto servere traja. A ten hráč, ktorý sa pripojil, tak už vyhral len 3-krát, ale... Ja už som pripravený. Vážne? Ja ako spod kopem. What's the matter with you, boy? Wow! Tam holi. Takže mi to nedalo štít. Kam já zhorím. Nemám čipy. Ináč Ne! Ja som bol... Ty si mal štít. áno. Počkaj. Že by to bol tvoj prvý Victory? Že by? Ne! Kámo, tak sa to bude tvoj prvý Victory na kamere. Oh my god. To je slavnostný moment. Jupi! Dal si to, dokázal si to, bratru. Jupi! Na toto kolo trvalo len 7 minút. Ty, tak toto bolo dobré, jupi. Tak prvý win na kamere. Kamo. Mohli by sme si dať také teraz speciálne kolo. Len s netheriteovými mečmi, ale necháme to tak. Lebo už asi aj ukončím to. To bolo len také poďakovanie za 39 odobrateľov. To je... OK. Takže urobíme takedy aj video, ktoré je na mojom toto. Čo? Urobíme takedy aj také video, kde sme na mojom. Chcete? No a tak tam to už máš zahrané, vieš. A ja som veril, zatiaľ som sa nechytil toho. Poď sa napoď sem a môžeme to ukončiť. Alebo poďme si ešte zahrať tam ten parkour. Ale nezvládneme to. Keďže jeden skok je Každý skok musí byť reálny. Possible. Ale počúvaj. Tie listy v tomto pomáhajú. Keď vieme natočiť video, kde ja som vyhral, môžeme urobiť všetko. To sú pravda. To mám brať ako tamto? No to mám brať ako kompliment alebo urážku. Co? To mám brať ako kompliment alebo urážku. Ber to ako výrážku. Jo! Ale dobrý si bol. Teraz, za to, že sme to dlho nehrali, tak som sa oveľa zlepšil. Díky. Normálne, aké by si trénoval. Takže už to môžeme ukončiť. Obidvaja sme spadli na tom istom skoku, tak už to môžeme ukončiť. Ešte jedno kolo. Tak aj to video bolo trochu. To bude dlhé dosť. Potom. A komu by sa chcelo pozerať 20-minútové video? Ale počkaj, jedna otázka. Počkaj. Že táto naša konverzácia, tá je natočená ešte, či si pauzou? Tak
To je celé natáčané. O kurdy. Nepozerajte sa. Nepozerajte sa. Neoplášte sa pozerať. Počkaj, kde je kamera? Kde je? Na ten parkour. Nepozerajte sa. Nepozerajte. Povedal som... Postav sa zem. Takže ľudia, ďakujeme vám za 39 odobrateľov. A keď bude 40, nezabudnite, že bude live event. Jaký live event? Stojím za 40. Toto bolo najvtipnejšie video zo všetkých. Takže ďakujeme vám za 39 a za 40 bude stream. A čaute! Zamávaj do kamery. OK. Pa, pa. Čus.